Projektom Barlatom pomáhame rodinám, ktoré si našu pomoc zaslúžia. Rodinám s neľahkým životným príbehom, kde choroba zasiahla do chodu domácnosti tak, že ovplyvňuje ich bežné životy. Hrdinkami príbehov sú mamičky. Práve im a ich malým bojovníkom budeme spolu pomáhať v sobotu 24. mája na 11. ročníku Barlatónu. Tohtoročnými bojovníkmi za zdravie sú Tomáško z Ružomberka, ktorý trpí detským autizmom, výnimočný biely albínik Kristiánko z Liptovského Hrádku s viacerými pridruženými znevýhodneniami a Dominik z Ľubele s diagnózou DMO a epilepsia. Tak neváhaj, pridaj sa medzi nás. Spoločne budeme dávať dobro druhým.